Piatkové správy v slovenskom jazyku sú pripravené. Vitajte. Brusel pripravuje schôdzu predstaviteľov Belehrady a Prištiny na najvyššej politickej úrovni. Podľa slov špeciálneho vyslanca Európskej únie pre dialog dvoch strán Miroslava Lajčáka, stretnúť by sa mali prezident Srbska Aleksandar Vučić a kosovský premiér Albin Kurti, a to začiatkom letných dovoleniek. Hovoriť budú najmä o implementácii skôr dosiahnutých dohôd s dôrazom na riešenie problému poznávacích značiek aut a formovanie budúcich vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović dnes organizoval slávnostné prijatie športovcov Aleksandry Havranovej, strelkyne streleckého družstva Jednota Stará Pazova, a Đorđa Tešanoviča, člena karate klubu Front zo Starej Pazovy. Títo mladí športovci sú členovia reprezentácie Srbska. Aleksandra získala tretie miesto na majstrovstvách Európy v Hamare s mix partnerom Markom Ivanovičom a druhé miesto s Aňou Kneževičovou a Anou Popovičovou. Celé leto bude mať Aleksandra vyplnené súťažami a v októbri pocestuje na majstrovstvá sveta do Egypta. Đorđe Tešanović je vicešampiónom sveta v karate. V minulom roku so seniorskou skupinou získal druhé miesto na svetových majstrovstvách v Dubaji a minulý mesiac na balkánskej súťaži v Belehrade získal tretie miesto. Čoskoro odcestuje na ďalšiu súťaž do Alžírska. Obaja sa zhodujú, že podpora lokálnej samosprávy pre nich veľa znamená. Obec plánuje aj v budúcom období poskytnúť pomoc, ale bude aj odmeňovať tých najúspešnejších, povedal predseda Radinović a daroval športovcom náramkové hodinky. Na stretnutí boli prítomní aj tréneri Saša Iker a Ninko Vojnovič. Malopredajné ceny benzínu a dízla ostanú najbližších 7 dní nezmenené. To znamená, do 24. júna bude liter benzínu BMB aj naďalej stáť 198 dinárov a dízel 209 dinárov po litri, zverejnilo ministerstvo obchodu. V súlade s vyhláškou o obmedzení ceny ropných derivátov sa určuje a vyhlasuje najvyššia maloobchodná cena každý piatok do 15. hodiny a platí 7 dní. Žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka včera večer oslávili ukončenie svojho základoškolského vzdelávania. V divadelnej sále pred plným publikom rodičov, starých rodičov, príbuzných a kamarátov predviedli hodinový program zostavený z tanca, spevu, recitácií, hry na hudobné nástroje, a to nielen v slovenčine, ale aj v angličtine a nemčine. Po kultúrnom programe žiaci poďakovali triednym učiteľkám Libuši Simendičovej a Marienke Ďuricovej, ale aj všetkým učiteľom, profesorom a riaditeľovi za všetku snahu a podporu. Ocenení boli mnohí žiaci za mimoriadne úspechy, no najväčšiu radosť mal iste žiak generácie Ivan Demeter. Najvýznamnejšie bol tohto roku, vnejší som bol, na republikovom závodení z chémie. A ty si vedel o tom, že získaš tú cenu? Či to bolo prekvapenie, aj pocity? No, vedel som, že získam, áno. Ako si sa cítil, keď si sa to dozvedel? Bolo to šok, radosť, slzy možno? No, bol som veľmi šťastný najprv a trochu boli aj slzy, áno. To sú nám všetko dobré deti, týchto 30 detí, ktoré sme dnes videli tu na javisku, naozaj sú všetky dobré. Aj oni sa snažia, niekomu sa to viacej darí, niekomu menej, ale oni sa super. Takže a jednoducho toto, že máme zvoli žiaka generácie, to zdá sa mi, že ide od roku 2000, alebo roku 2001, od toho školského roka, keď znovu, znamená, každá škola musela si jej pravidla vypracovať, na základe ktorých sa ten žiak generácii bude voliť. Tak aj naša škola, od vtedy máme tie obrazy všetkých žiakov generácie na chodbe. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny vypísal včera tri konkurzy na podávanie žiadostí na získanie finančnej dotácie za projekty v oblasti informovania, a ide o produkciu, web a jednorázové granty na školenie a prax. Cieľom poskytovania dotácií ako súčasti verejného záujmu Slovákov žijúcich v Srbsku je podpora produkcie a webu s cieľom zveľadenia kvality v oblasti verejného informovania a podpora osobnej iniciatívy mediálnych pracovníkov a študentov v ich úsilí zdokonaliť sa doma aj v zahraničí, pričom Národnostná rada podporuje aj volontérskú prax vo vojvodinských médiách. Všetky informácie sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke Výzvy a žiadosti treba poslať do 15. októbra.
Od dneška do piatka 24. júna sa mesto Kula po 63. krát stane centrom divadelných ochotníkov. Ide o republikový divadelný festival ochotníckych súborov, kde sa tohto roku stretnú herci z Ubu, Prokupľa, Belehradu, Trstenika, Crvenke, Veľké Pláne, Rúmy a aj z Novej Pazovy. Divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy sa predstaví s hrou Putujúce divadlo Šopalovič v réžii staropazovčana Alexandra Baka a hrať budú vo štvrtok. V sobotu v rámci vidovdanskej humanitárnej akcie pravoslávna kresťanská komunita Prepodobná Anastasia Srbska z Belegiša zorganizuje humanitárne podujatie s cieľom pomôcť srbskému ľudu na Kosove a Metochii. V Bánovciach Dunaj na vidovdanskom námestí budú popoludní humanitárne stánky. Od 14. hodiny sa budú organizovať turné v stolnom futbale a hádzaní šípkami. O 19. hodine začne koncert, na ktorom vystúpia členovia kultúrno-umeleckého spolku Mitanče, zbory Svätý Vasilij Ostrožky a Prota Simeon, niekoľko jednotlivcov a malá Pavlína Radovanovičová z Orechovca. Organizátorka Daniela Dujkovičová vysvetlila, že časť peňazí sa použije na vykopanie studne pre kláštor Draganac, ktorý bol vybudovaný v 14. storočí a dodnes nemá vlastnú vodu. Časť peňazí by dostala matka samoživiteľka so 4 deťmi, ktorí žijú v nehumánnych podmienkach, a časť pôjde na výstavbu ihriska v dedine Kusce. Podľa oznámenia z Elektrovojvodiny v pondelok 20. júna od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektriny všetci užívatelia v Surduku. Bánovský pohár 2022 pre futbalistov od 8 do 13 rokov sa bude konať počas víkendu, a to prvýkrát na terénoch FK Dunaj. Počas dvoch dní Staré Bánovce uhostia okolo 50 družstiev z celej Vojvodiny aj Srbska. Toto kamarátenie podporila obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Staré Bánovce, početní rodičia a spoluobčania. V sobotu oblačno, bude aj zo pár slnečných intervalov, ale meteorológovia nevylučujú ani slabší dážď. Teploty od 12 do 28 stupňov, mierny vietor priamo zo severu. V nedeľu slnko, jasno, sucho, teploty z minimálnych 16 stupňov vyskočia na maximálnych 31. Mierny vietor z juhu. Meninová rubrika je zaujímavá, pretože oslavujú iba páni a všetci s menom na písmeno V. Dnes Vladivoj, zajtra Vratislav a v nedeľu Voľenomil. To už bola bodka za správami. Príjemný víkend.